Polícia po minulotýžňovej akcii rozuzlenie pokračuje s výsluchmi obvinených a dianie súvisiace s touto kauzou sa vyvíja aj na politickej scéne. Prezidentka Zuzana Čaputová pozastavila výkon funkcie šéfa SIS Vladimírovi Aláčovi a premiér Ľudovít Ódor oznámil, že v stredu na vláde navrhne aj jeho odvolanie. Hovoria dvaja prokurátori, že je to vlastne dôvodné, nehovorí to polícia len, tak jednoducho tá inštitúcia je tak dôležitá, že nemôže zostať na tejto úrovni. V parlamente sa zatiaľ poslanci opozície spolu so Sme rodina zatiaľ neúspešne snažili otvoriť mimoriadnu schôdzu, na ktorej chce Smer s Robertom Ficom okrem iného zaviazať premiéra, aby odvolal policajného prezidenta Štefana Hamrana. My charakterizujeme túto situáciu ako policajný prevrat, ako pokus likvidovať každého, kto prispel k objasneniu zločinov tejto špeciálnej skupiny na NAKE a na úrade špeciálnej prokuratúry. Odmietame sa podieľať na tejto nechutnej predvolebnej kampani Roberta Fica. Musíme si uvedomiť, že mimoriadna schôdza bola snahou spolitizovať orgány činné v trestnom konaní. Reagoval poslanec SAS Branislav Gröling. Počúvate podcast Denníka Pravda, sprevádzať vás ním bude Zol Rác. Konštatujem, že je prítomných 69 poslancov a teda Národná rada opäť nie je schopná sa uznášať. Odkladám začiatok 99. schôze na zajtra 22. augusta 2023 o 9. hodine. Ďakujem pekne. Hoci na otvorenie mimoriadnej schôdze zvolanej Smerom chýbalo iba niekoľko poslancov, vývoj nebol pre nikoho prekvapivý. Dokonca ani pre samotného Roberta Fica, ktorý chcel uznesením parlamentu okrem iného zaviazať premiéra Ľudovíta Ódora, ktorý je poverený aj vedením rezortu vnútra, aby odvolal policajného prezidenta Štefana Hamrana a zabezpečil postavenie mimo služby všetkých obvinených vyšetrovateľov NAKA okolo Jána Čurilu. Opäť s výnimkou politickej strany Sme rodina. To bola celá rozpadnutá vládna koalícia, ktorá nemá záujem hovoriť o policajnom prevrate, o rozklade právneho štátu a o zločinoch, ktoré tu 3 roky páchali predstavitelia Národnej kriminálnej agentúry a úradu špeciálnej prokuratúry. Ak tak stále hovoria, že všetko je v poriadku, že nič sa tu neudialo, že to je spravodlivý a férový proces, mali možnosť dnes, alebo tu sedeli, otvoriť schôdzu Národnej rady. Mohli sme schváliť program a mohli sme mať diskusiu, ktorá by vniesla podstatne viac svetla do toho, čo sa na Slovensku momentálne deje. Predseda klubu OĽaNO Michal Šipoš sa Ficovi za jeho návrh zvolať mimoriadnu schôdzu, napriek tomu, že jej otvorenie nepodporil, poďakoval. Pretože dnes sa pri otváraní tejto schôdze ukáže a uvidíme jasné kontúry budúcej vládnej koalície, ak sa im podarí o tomto cirkuse presvedčiť ľudí 39. Kto bude dnes hlasovať za otvorenie mimoriadnej schôdze, pomáha návratu mafie. My sme sľúbili pred 3 rokmi, že rozviažeme ruky polícii a súdom. To sme dodržali. Dnešná schôdza je zvolaná len preto, pretože aj polícia, aj súdy majú dnes ruky rozviazané. Robert Fico a celá strana Smer chcú všemožne zastaviť prácu polície, ktorá im doslova dýcha na krk a už ich dobiehajú ich skutky, ktoré spáchali v minulosti, pokiaľ vládli na Slovensku. Opakujem ešte raz, dnes sa ľudia na Slovensku dozvedia, aká sa kreuje budúca koalícia po týchto voľbách. Na myšlienku poslanca OĽaNO Šipoša nadviazal aj bývalý predstaviteľ tejto strany, dnes vo farbách demokratov, exminister obrany Jaroslav Naď. V rámci preferencií sa ukázalo, že nám hrozí vláda v podobe Smerohlasu, fašistov a k tomu Smerodina. Ústavná väčšina. A čuduj sa svete dnes, keď som si pozrel, ako hlasovali poslanci Národnej rady pri prezentovaní sa, tak táto koalícia potenciálna z diskusnej relácie sa nám zhmotnila do Národnej rady Slovenskej republiky. A k tomu sa pridali ďalší jedinci, ktorí donedávna hrdo hovorili, že sú demokratmi a bojujú proti mafii a dnes nemajú problém hlasovať za to, aby tu politici rozhodovali o tom, kto bude alebo nebude vyšetrovateľom, alebo čo sa bude alebo nebude vyšetrovať. Napríklad pán Ňariaš, napríklad pani Hatráková a určite by sa dalo nájsť aj ďalších poslancov, ktorí takýmto zásadným spôsobom zmenili názor. Ja som rád, že zatiaľ sa nenašla nadpolovičná väčšina, ale budem oveľa radšej, keď takáto väčšina sa nenájde ani po parlamentných voľbách. Lebo ak tu vyskladá táto nová koalícia, ktorú vidíme dnes v Národnej rade, ústavnú väčšinu alebo akúkoľvek väčšinu, tak Slovensko bude čakať najhoršie obdobie v jeho histórii. Predseda Smerodina Boris Kolár sa však voči spájaniu so Smerom na základe ich snahy otvoriť mimoriadnu schôdzu, ktorú Smer zvolal, ohradil. Viete, mňa veľmi mrzí, keď ma bývalý koaličný
kolegovia lepia na silu k strane Smer. A toto ja odmietam. A poviem prečo. Lebo my máme trošku iný názor na to. A ten názor je následovný, že nemôžete bývalú nespravodlivosť nahradiť terajšou nespravodlivosťou. O čom hovoríme? Veľmi dobre viete, že naši poslanci ako Milan Krajniak, Peter Pčolinský, Vladimír Pčolinský, ktorý nie je poslanec, ale tiež sa o to týka, alebo ja, sme za minulej vlády mali obrovské problémy tu s nejakou skupinkou, ktorá si tu uzurpovala právo na spravodlivosť a si rozhodovali, kto bude trestne stíhaný, kto nebude, koho pôjdeme vydierať, koho nepôjdeme. Však proti tomuto sme všetci bojovali. Preto sme, ako naša bývalá vláda, dostali ten mandát boja proti korupcii. Aby sme tu napravili túto skrivodlivosť, ktorá tu bola páchaná do roku 2020. No ale bohužiaľ vidíme, že tu na túto jednu skupinku vystriedala nová skupinka, ktorá takisto využíva určité kroky, ktoré nie sú rovno v súlade so zákonom. Popoludní sa k dianiu v parlamente vyjadril aj premiér Ľudovít Ódor, ktorý ho považuje za súčasť predvolebnej kampane a pripomenul, že v právnom štáte rozhodujú o vine a nevine súdy a nie vláda, parlament či politické strany. Oznámil, že v stredu na vláde navrhne odvolanie šéfa SIS Vladimíra Alača z funkcie. Od samotného začiatku som hovoril, že ak sa to má udiať, tak sa to udeje len na základe dôkazov a faktov. A to sa presne stalo, ako už uviedla aj pani prezidentka, vzneseným obvinenia, s ktorými sa stotožnili aj dvaja prokurátori. Vznikla vlastne aj zákonná povinnosť pozbaviť riaditeľa SIS výkonu jeho funkcie. Plne sa stotožňujem s názorom, že zotrvanie pána Aláča na pozícii šéfa SIS by ohrozovalo dobré meno štátnej služby doma aj v zahraničí a podkopávalo vzájomnú dôveru. Mrzí ma, ak je niekto sklamaný z mojej neoblomnosti rozhodovať sa na základe faktov a údajov, z toho, že sa riadím zákonom, nie pocitmi a emóciami. Za týmto dnešným rozhodnutím si spoločne s pani prezidentkou stojíme. Rešpektovanie zákona nie je rozmar ani rozvrat. Premiér Ódor tiež reagoval na výzvy, aby odvolal aj policajného prezidenta Štefana Hamrana a zabezpečil odstavenie vyšetrovateľov, ktorí sú trňom v oku Smeru. Tieto dva prípady jednoducho nemožno porovnávať. V jednom prípade hovoríme o vyšetrovateľoch, v druhom prípade o šéfovi tajnej služby, že jednak tá dôležitosť je úplne iná. A je tam jeden podstatný rozdiel, že krajský súd už napísal o tom, že celé to obvinenie bolo nedôvodné, takže je tam opäť nejaké súdne rozhodnutie, ktoré hovorí, že nezávislého súdu, že to nebolo dôvodné. A ak sú to len domnienky a pocity, tak podľa mňa je to pramálo na to, aby sme hovorili o tom, že tu prebieha nejaký rozvrat alebo vojna. Jednoducho, ak polícia stíha nejakého človeka a v tomto momente by sme ešte mohli hovoriť o tom, že dobre, tak možno oni by ich akože chceli nejakým spôsobom zdiskreditovať, ale ak dvaja prokurátori hovoria, že je to dôvodné, tak v takom prípade už samozrejme nemôžeme hovoriť o tom, že je tu nejaký box medzi dvoma stranami, ale hovoríme o tom, že áno, zatiaľ tá dôkazná situácia je skôr prospekt toho, že jeden je vinný a druhý je nevinný a v takom prípade prečo potrestať obidve strany, tomu akože vôbec nerozumiem. Ja na báze toho, že predseda hoci ktorej politickej strany hovorí o tom, že koho mám odvolať, nereagujem. A bolo to aj na druhú stranu, veď ste videli, že aj ma vyzývali k odvolaniu pána Aláča. Nepodľahol som tomu, kým som nemal niečo na stole. To isté platí aj pre pána Hamrana. On má za sebou výsledky, on má naozaj za ten čas, čo je v polícii, ukazuje, že naozaj tí vyšetrovatelia bojujú so zločinom, ktorý tu bol. Teraz už o tom hovoria súdy, sú o tom teda právoplatné rozhodnutia. Tak v takomto prípade povedať, že vzhľadom na nejaký mediálny tlak, lebo niekto si niečo myslí odvolať hlavu polície, nemyslím si, že je dobré, aký by to bol vlastne signál dovnútra tých ľudí, že nekonajte nič, lebo potom začne krik, ak naozaj pôjdete už na tie citlivé miesta a potom vás odvolajú. To je podľa mňa ani signál dovnútra očisty toho štátu nie je ako dobrý signál.
A práve preto hovorím, ak budú nejaké dôkazy, nech sa páči, ale na základe pocitov nie. Pri mikrofóne mám aj poslanca Smeru Richarda Takáča. Pán Takáč, tak videli sme dva neúspešné pokusy o otvorenie tejto schôdze. Je to neúspech? Tak my sme predpokladali toto, tento výsledok z pohľadu toho, že nebude otvorená schôdza, hlavne z pohľadu politických strán ako SAS, Za ľudí, Olano a ďalší, ktorí sú tu z pohľadu toho, že v zásade to je výsledok aj ich práce tým, že je to dosť nadlho celé rozoberať, ale viete, oni v roku 2020, keď nastúpili, tak už vtedy zadali si nejaký ten svoj cieľ a ten svoj cieľ mali ten, že totálne zlikvidovať opozíciu a pozatvárať Roberta Fica a ďalších. A v zásade na to nastavili všetky mechanizmy a začali si pripravovať kajúcnikov a vymýšľať dôkazy. A v zásade táto schôdza bola o tom, že sme chceli hovoriť a hlavne poukázať a vyzvať teda aj premiéra a prezidentku, aby odvolali Štefana Hamrana z toho pohľadu, že táto organizovaná skupina, ktorá je, to sú tí Čurilovci, ktorí sa snažia v zásade dostať pod svoju kontrolu všetky materiály, všetky spisy, všetky nahrávky, ktoré podotýkam sú legálne, na ktorých za tie 3 mesiace, kde ich legálne odpočúvali, sa nachádzajú neskutočné zverstva, hlavne z pohľadu toho, kde sme sa dozvedeli, aby sme sa ešte dozvedeli toho viacej, že za týmto prevratom stojí Mikulec, Lipšic, Matovič a ďalší, ktorí vlastne toto celé organizujú. Tak ale tie nahrávky vlastne vyhodnotili súdy, 3 nezávislé súdy a ohľadom stíhania Čurilovcov a ohľadom väzby Čurilovcov a oni konštatovali, že to je nedôvodné, celé to isté. Nie. Toto sú dve rozdielne veci. Vy ste povedali dve rozdielne veci. Jedna vec, samotné tie nahrávky, ktoré sú k dispozícii, ktoré sú podotýkam legálne, so súhlasom súdu, neboli predmetom posudzovania. O tom, čo hovoríte vy, to sa bavíme len o tom, že súd rozhodol, že nebudú väzobne stíhaní. Oni sú naďalej obvinení. Ale to stíhanie, že je nedôvodné, povedal vyslovene. Nie, to nemôže rozhodnúť súd, ktorý má 48 hodín na to, aby rozhodol o tom, či budú Čurilovcov stíhať väzobne alebo nie, nemôže mať šancu preštudovať si tisícky strán spisu. Bolo to len konštatovanie, ale podotýkam, že v tejto veci je ďalej sú títo Čurilovci obvinení ďalej v tom a paradoxne vlastne toto celé zbehlo o 5 minút 12 z pohľadu toho, že už malo to ísť na súd. Podotýkam, že tým pádom by sa rozhodovalo reálne už aj o treste pre týchto ľudí. Teraz ste chceli zaviazať premiéra Ľudovita Odora, aby odvolal policajného prezidenta Hamrana. Mal to význam takto uznesenie pripraviť, keď viete, že nie je právne záväzné, že parlament nemá takú silu zaviazať premiéra k niečomu? No my sme sa dostali za súčasnej vlády, a teda vlády aj Hegera a Matoviča na Slovensku do štádia, čo nie je štandardné, lebo v minulosti to tak fungovalo, že vláda Slovenskej republiky nerešpektuje rozhodnutia Národnej rady. Všetci vieme, že Národná rada je nad vládou Slovenskej republiky. Vláda v zásade musí rešpektovať. Bohužiaľ, my sme sa dostali do štádia, že za týchto 3,5 roka sa úplne, by som povedal, roztrhala ústava Slovenskej republiky a nerešpektujú sa tie základné princípy, zákony a hodnoty, ktoré tu boli štandardnom. A bohužiaľ, ale my ten tlak musíme vytvárať. Bez rozdielu, že či si môžeme myslieť, že to budú akceptovať alebo to nebudú akceptovať. V minulosti vždy rešpektovala vláda Slovenskej republiky rozhodnutia a uznesenia, ktoré schválil parlament Slovenskej republiky. Lebo to vyzerá naozaj ako snaha politikov zasiahnuť do vyšetrovaní, lebo tým pádom by sa policia... Určite nie. Toto viac menej my sa snažíme poukázať a spraviť všetko preto, aby terajšie zoskupenie na čele s Hamranom na policajnom prezidiu prestalo zasahovať, lebo to je totálne riadené. Je to riadené proste Mikulcom, Lipšicom a ďalšími, ktorí toto dlhodobo riadia od roku 2020. A to už nie je tak nejako na úrovni konšpirácie. Nie je to konšpirácia. Ako keby sme si spravili kľudne aj trojhodinovú diskusiu, tak by som vám to celé vysvetlil, lebo proste to zapadá úplne do karát. Si zoberte, že dnes rozhodnutie špecializovaného trestného súdu o tom, že tzv. ten jeden z tých kajúcnikov, Slobodník, dostal 3 roky podmienku. A ak si ja dobre pamätám legálnu nahrávku pána Slobodníka z roku 2020, asi z 10. mesiaca, kde v tejto nahrávke hovoril o tom, to bola asi nahrávka z auta, hovoril o tom, že jeho právny zástupca, vtedajší právnik pán Lipšic, ktorý ešte nebol špeciálnym prokurátorom, mu slúbil a hovorí o tom, že mu zabezpečí to,
že nebude, že vlastne jeho trest nebude tak, že bude sedieť vo väzbe, ale že to bude vyriešené podmienkou. A my nachádzame sa v roku 2023 a tieto všetky slová sa stali skutočnosťou. Slobodník, ktorý jednoznačne preukázané robil trestnú činnosť, bral úplatky a všetko možné, tak na základe toho, že dá sa povedať svedčí, vymyslenie svedčí voči určitým ľuďom, tak dostal dnes 3 roky podmienku a v zásade ide ďalej fungovať, nič sa nestalo. On sám teda hovorí, že bol súčasťou zločineckej skupiny a takto sa rozkladajú zločinecké skupiny, že sa obviní alebo pristihne príčine jeden z nich, ktorý potom usvedčuje ostatných, že to je vlastne bežná prax aj vo svete. Nie je to bežná prax, lebo tak oni sú tam viacerí, tí, ktorí boli tvorení tú zločineckú skupinu, tak ako tam máte Mak, pána Maka, je tam pán Slobodník a ďalší, ktorí sú. A v zásade títo tvorili určitú zločineckú skupinu a proste dnes vidíme, ako to je všetko postavené. To znie tak, že len tí kajocníci boli zločinecká skupina a ostatní nie. Ktorý ostatní? No tak o ostatných, o ktorých oni vypovedajú. O ktorých vypovedajú? No tak aj o Gašparovi, Kováčikovi, o Ficovi, o Böderovi. Ježišmária, toto určite nie je pravda. Zoberte si, že nemôže byť postavené to, že si niekto niečo vymyslí a dá tam jednu vetu. A hlavne je to rozhodnutie jedného človeka. Tam nie sú žiadne relevantné nahrávky, podklady, veci. Viete, to je úplne postavené na vode a proste to je jediný ten cieľ je, ktorý si dala táto vláda v roku 2020 pozatvárať opozíciu a Roberta Fica a všetkých ďalších. Ešte pred oznámením premiéra Ľudovita Odora, že šéf SIS skončí vo funkcii, som sa rozprával aj s poslancom SAS Jurajom Krúpom. Tak ako hodnotíte zatiaľ ten vývoj ohľadom mimoriadnej schôdze? Hodnotím ho v podstate tak, že to sme očakávali, respektíve sme verili v to, že sa schôdze nepodarí otvoriť. A dúfam, že sa ani nepodarí otvoriť zajtra. Z jednoduchého dôvodu, pretože už tu síce máme akože priestor pre strany, aby si tu hovorili svoje briefingy a teraz práve prebieha aj briefing strany Smer. A myslím si, že už sa o týchto veciach, ktoré sa udiali aj v kontexte obvinení a vyšetrovaní NAKA zo strany iných bezpečnostných zložiek povedalo dosť. Šíria sa o tom rôzne fámy, rôzne konšpirácie a dokonca už sa po internete šíria aj kópie spisov alebo výsluchov jednotlivých obvinených. Čiže myslím si, že sa to stáva z toho taký ten klasický folklór. Myslím si, že to nikomu neprospieva. Jednoducho nič to neprinesie. Je to ako keby politizácia zo strany predstaviteľov niektorých opozičných strán celej tejto situácie a v podstate chcú z toho vytlkať nejaký politický kapitál. No a myslíme si, že na tomto nie je dobré a potrebné sa podieľať. Existujú rôzne návrhy a kontranávrhy, koho odvolať a koho neodvolať. Opozícia, teda Smer, trvá na tom, aby bol odvolaný policajný prezident Hamran, chcú zaviazať tým premiéra. Na druhej strane zase niektoré strany, napríklad demokrati, volajú potom, aby bol vymenený šéf SIS, Alač. Ako sa na to pozerať? Aj vôbec záujem zvolať túto schôdzu a s tým návrhom uznesenia, ktoré tu je, v podstate potvrdzuje, je to dôkaz toho, že tento parlament je zbytočný, pretože to uznesenie nemá žiadnu právnu silu. Jediný, kto môže odvolať či Hamrana alebo Aláča, je premiér, respektíve táto úradnícka vláda. Na to nepotrebujeme uznesenie, máme tu výzvy niektorých opozičných strán, aby to tak urobili a týmto stačí. Máme tu len z toho samozrejme trošku väčšie teatro a pokus to viac nafukovať. Myslím si, že to aj tak trošku naznačuje, že niektoré opozičné strany, konkrétne aj Smer, majú obavy práve z týchto vyšetrovaní. Na druhej strane sa ich snažia využiť práve vo svoj prospech, kde sa všeobecne hovorí, že taký ten Janošikovský komplex, že keď ich naháňajú, tak ich budeme lutovať a toto sa snažia vyvolať aj vo verejnosti. Čiže aj sa to snažia takto využiť a my sa určite nebudeme na tomto podieľať ako nejaký kompars. A čo sa týka toho odvolania Aláča, prípadne šéfa MBU, Romana Konečného? Riaditeľa MBU nemôžete len tak odvolať, pretože ešte v roku 2019, pred voľbami, poslednými práve Smer zmenil spôsob menovania a odvolávania
riaditeľa Národného bezpečnostného úradu, čo je naozaj z môjho pohľadu, keď sa bavíme o úrade, špecifické a myslím si, že je prehnané. Určite tu bola aj snaha sa k tomu postaviť počas posledných pár rokov, ale za každým sme narážali na problém Sme rodiny. Úplne už štandardne, vždy keď sa jednalo o bezpečnostné zložky a vyšetrovania. A vidíte, napriek tomu to bol najbližší partner najväčšieho bojovníka proti korupcii a mafii Igora Matoviča. No, čo sa týka odvolania pána Hamrana alebo pána Aláča, je to v rukách premiéra a ten musí rozhodnúť. Ten sa musí rozhodnúť. Máme tu obvineného riaditeľa Slovenskej informačnej služby. Sú tam rôzne podozrenia. Otázne teraz je, že na čo čaká pán premiér. Buď teda, keď čaká, tak si nie je úplne istý tým, čo NAKA urobila a teda aj policajným prezidentom, ktorý to takto odprezentoval. Alebo sa snaží nejakým spôsobom vyčkávať, že ako situácia dopadne, neprospieva to vôbec k riešeniu celej situácie. Aj napriek tomu, že máme niekoľko týždňov dovolieb. A svojím spôsobom na druhej strane treba brať do úvahy aj to, že akési rozuzlenie to tiež zo strany policie nie je, pretože sa nám tu zamotali ďalšie veci a dovolieb sa nestihnú vyriešiť. Takže je to naozaj na premiérovi. Buď má pochybnosti na jednej alebo na druhej strane, ale rozhodnúť sa musí. O tom ten premiér je. Že nemal by už ďalej vyčkávať podľa vášho názoru? Podľa mňa je najvyšší čas, podľa mňa je zaleho toho rozhodnutia už 3 alebo 4 dní. Buď sa rozhodne tento týždeň, alebo potom to nechá úplne vyhniť do konca volebného obdobia, čo vôbec nemusí prospieť, pretože sa môže stať, že sa ten konflikt medzi týmito zložkami bude vyostrovať. A tomu by sme sa mali vyhnúť. A vy osobne ste za to, aby ich odvolal, lebo tam vlastne sa im dáva za vinu, že prepúšťali alebo zbavovali sa ľudí, ktorí predtým vynášali smerom z tých živých prípadov a z vyšetrovaní smerom k politickým stranám. A nie len to, že sa ich zbavovali, tam boli aj iné úkonie, ktoré sa stali či zo strany Slovenskej informačnej služby alebo Národného bezpečnostného úradu, a ktoré teda NAKA vyhodnotila tak, ako vyhodnotila, za ktoré toho potom aj postupovala v týchto úkonoch a ich obvinila. Napríklad? Prepačte, ja nechcem o tomto hovoriť, ale niektoré veci boli riešené, napríklad aj na jednom z posledných výborov pre obranu a bezpečnosť, keď tedy tam bol Mikulec obvinený z toho, že sa oboznamoval s utajovanými skutočnosťami a tam potom na tom výbore vyšli ďalšie informácie najavo, ktoré mňa aj vtedy viedli k tomu rozhodnutiu, ktoré som urobil vtedy a aj som to vysvetloval, že tam v podstate vidím a vnímam ako určité zasahovanie iných zložiek do celého procesu vyšetrovaní a hlavne sa tu bavíme aj o nahrávkach Čurilovcov, ale viac vám bohužiaľ k tomu nemôžem povedať. Je to utajená skúsenosť. Som vám skočil do reči, že by ste vlastne teda chceli povedať, že čo na základe tohto, že by ste boli za to odvolaní. Ale my sme už s tou správou, ktorá bola prezentovaná ako utajovaná správa o tých vyšetrovaniach, ktorá bola spracovaná za pána Pčolinského a prezentovaná za pána Aláča, tak tá bola tým spúšťačom vlastne toho konfliktu v bezpečnostných zložkách a od toho momentu v podstate bolo to podozrenie celkom evidentné a my sme upozorňovali na to dlhodobo, taktiež sme žiadali úradnícku vládu pri jej nástupe, aby odvolali pána Aláča, čo sa nestalo a vyzývame ich znova. A politicky strana Demokrati mala pred malou chvíľou tlačovú besedu, kde oni hovorili o tom, že ide aj o rozluzlenie nielen v polícii, ale aj v parlamente, keďže vlastne teraz sa formuje podľa nich tá nová koalícia, možno po voľbách Smer rodina, Smer hlas a tak ďalej, možno Republika. Ako sa na to vy pozeráte? Viete čo, môže aj nemusí byť. Akože mňa by napríklad koalícia alebo ochota Sme rodiny ísť do koalície so Smerom neprekvapila. Napriek ich tvrdeniam, že teda do koalície s nimi nepôjdu, ale tak ako si spomínam na Sme rodina v tej poslednej koalícii, myslím si, že oni sú veľmi flexibilní vo svojich prioritách a hodnotách. Takže by ma to neprekvapilo. Ale otázka je samozrejme, že
ako voľby dopadnú a ako sa budú potom tvoriť rôzne koalície. A to je ťažko teraz predvídať. Buďme úprimní, teraz sa všetci voči všetkým vyhraňujú. A tak to bolo vždy a pred všetkými voľbami. A potom uvidíme po voľbách, ako sa situácia vyvinie. To je pravda, len že na základe toho konania, napríklad aj pri tejto mimoriadnej schôdze a na základe tej kritiky policajných orgánov. A... Viete, ja vám poviem jedno, mňa prekvapuje zo strany demokratov, ktorí boli tí, ktorí vehementne a dlhodobo stáli na strane Igora Matoviča a ho podporovali vo všetkých jeho konaniach, ktoré boli vlastne postavené na tzv. Duálnej koalícii, teda úzkej spolupráci so Smerodinou, že teraz títo demokrati si uvedomujú, že vlastne tá Smerodina je problém. Ako keby si to neuvedomovali pred pár mesiacmi, a teraz sa zobudili, sú iní, sú čistí, sú noví a nič s tým nemajú spoločné. Takže to je podľa mňa z ich strany také dosť pokrytecké. Ale tak, viete, demokrati sa mi zdajú ako takí, ktorí naozaj, že tak trošku žijú stále v tej minulosti a niekde sa snažia sa z toho nejakým spôsobom vyhrabať. No, napríklad premiér Heger mal argument pri tom, že prečo on nevymenil Alača, keď ešte mohol, tak koaličná zmluva. To sa vám zdá nie dosť silný argument na to, že takto sa správali vlastne k Smerodina? Ja si spomínam, na začiatku volebného obdobia Saska prišla s tým, že neberme Smerodina do koalície, že poďme bez nej. A dopadlo to tak, že Saska odišla, lebo Igor Matovič v úzkej spolupráci s Borisom Kolárom viedli túto vládu a túto koalíciu. A tam už nie je čo viac dodať. Jednoducho, všetci sme to videli, všetci sme to zažili, ako táto úzka spolupráca, toto duo fungovalo a koordinovalo svoje kroky. Čiže to, že sa niekto vyhovára teraz na koaličnú zmluvu, a my sme mali programové vyhlásenie vlády, kde sme mali napísanú úpravu 363, ktorú sme rodina blokovala. Mali sme niekoľko naštartovaných reforiem, ktoré sme rodina blokovala celý čas a blokovala ich tak, že buď prešli úplne tesne, alebo museli byť upravované tak, že v podstate sa znižoval ich efekt. A vždy, keď sa jednalo o bezpečnostné zložky, o vyšetrovania, tak to bola Smerodina, ktorá blokovala tieto veci. A myslím si, že bolo aj niekoľko ministrov menených počas fungovania, dokonca aj premiér, tak si myslím, že by sa určite, keby bol záujem z tejto strany Olano, tak by sa našiel nejaký kompromis aj v prípade výmeny na poste riaditeľa Slovenskej informačnej služby, veď dokonca Smerodina sama tvrdila, že pán Aláč nie je ich nominant. Tak potom neviem, v čom bol problém. Vy ste to už naznačili, že nie je jasné, za akých okolností by sa dal odvolať Roman Konečný ako šéf NBU z funkcie. Ak by to bolo tak, že keď ho vymenúva plénum Národnej rady, tak ho môže odvolať len plénum, vy by ste takýto návrh podporili, prišli by ste a zahlasovali za? Viete čo, áno, ale to je teraz ako v podstate v ríši snov niečo takéto, aby sa podarilo. A keď si pozriete na ten parlament, tak ten je v podstate rozdelený na polovicu a získať väčšinu pre takéto odvolanie je skoro nemožné. Takže treba rátať s tým, že sa to asi nepodarí. Ale vidíme, že aj premiér Odor v tejto veci nejakým spôsobom zásadne nekoná. Tu máme akože človeka, ktorého môže odvolať zo dňa na deň. To je riaditeľ Slovenskej informačnej služby a neurobil tak. Tým pádom ani nedáva priestor na to, aby to bola nejaká iniciatíva pokračovať aj v prípade Národného bezpečnostného úradu. Čiže my sa tu môžeme nejakým spôsobom dohodnúť a pokúsiť sa. Ale asi by sme dopadli tak, ako dopadli tieto pokusy Smeru o otvorenie schôdze, pretože sme presvedčení, že napríklad Smerodina, čuduj sa svete, a znova Smerodina, a znova sme pri nej, by blokovala odvolanie takúto schôdzu. Čo myslíte teda z tejto situácie, ako to vnímame, alebo ako to vidíme, ako sa to deje, ako sa to môže ďalej vyvinúť, aké máte očakávania, že čo sa vlastne, že takto to bude v takomto stave do volieb, alebo možno, že príde teda ten krok premiéra Ľudovíta Odora? Viete, ja som popri všetkom a ja som súhlasil s tým, že jednoducho polícia vyšetruje bez ohľadu na to, aký je čas, či je, a koľko je pred voľbami, tak samozrejme ten timing nie je úplne najšťastnejší. Hej, že máme 5 týždňov do volieb a máme tu takúto naozaj že zapeklitú situáciu, ktorá sa nepodarí vyriešiť do volieb. A do toho 30. septembra
Čiže táto téma nás bude v podstate sprevádzať počas celej volebnej kampane a budú sa vynárať nové a nové nejaké informácie, ktoré niekedy budú ťažko rozlíšiteľné aj pre nás a samozrejme pre verejnosť, že či sú vierohodné alebo nie. A myslím si, že táto špinavá hra sa tu bude hrať naozaj až do volieb. Sme v závere. Počúvali ste podcast denníka Pravda, ktorý pre vás pripravil Zol Rác.